Ja vás vítam u nového videa, ja som Nava a budeme točiť dneska video z Brick Lifeu a budeme vlastne utrácať peniaze, stavať byty a neviem čo ešte. Akurát sme mali cash drop, tak idem si ho vybrať. Ozaj najlepšie povolanie v banke, že ak bývate v paneláku, tak môžete, hneď vidíte toto na ulicu, tuto do banky, tam bude zamestnanie a hneď tuto máme ten cash drop. Tuto musíte k tomu cash dropu, dostanete 1000 kreditov a máte misiu, môžete tu. A tieto misie sú celkom aj ľahké. Prosím vás, dávajte odbery, post. Dobre, ja vám idem ukázať môj byt. Toto je moje auto, autobus. No, tuto mám byt. Na 4. patre. A budeme teraz na 6. Tak, dáme si... Potom bývajte v bytoch, to je krajšie, dívajte na môj byt, úplne prekrásny. Potom napíšte do komentárov, čo by som tu ešte mal zlepšiť, takéto zastavy. Ložnica, to je taký kumbál. No, telka. Tu by chcelo dať ešte tieto šuflíky, čo máte... Teda vlastne tieto truhly, alebo ja to nazývam šuflíky. Kúpim si zo 2. S tými šuflíkami to je krajšie, hop. Toto mi to nevidie, takže som kúpil zbytočné, to nevadí. Peňaz mám dosť. Potom dám toto, kúpim si. Tu. Aj tak mi to nevyšlo, takže to mám na salame. No. Byt by som aj celkom už aj mal. Toto je taká miestnosť. Toto je vlastne také, kde sa niečo, neviem. Tu sa nejaké veci proste organizujú. Tuto máme kuchyňu, viem, je to tu úplne prázdne, preto to tu idem zlepšiť. Musíme nejaké veci použiť, čo máme odtiaľto. Kitky, Môže ísť na toto lampy? Či môže ísť na to tieto lampičky? To sú celkom pekné. Môžu? Nemôžu. Je to ako keby stolička. Ale to nechcem. To nechcem tým pádom, ale ja by som tu dal, ja strašne mám rád kitky. Takže by som tu dal takú kvetinovú vlastne takúto halu alebo niečo také. Medzi tom by som dal najradšej svetla. Bolo by to podľa mňa krásne. Tu už asi svetlo nedám, to mám na nič vypočítané. Ale ja si poradím vždycky. Tu dozadu nechcem dať kvetko. To môže byť nejak takto. By chcelo dať ešte jednu kytku, čo mám v inventári. Tak. Teraz musíme ísť zase do obchodu. Ísť do kvetiniek. Kvetinky. Máme kvetinky. Aha. Ja som nechcel kvetinky, ale ja som chcel lampičky. Idem koľko v inventári na nič veci, ktoré v živote nevyužijem. Keď tu mám lampy, aké som tu dával tieto? Tu sú v šope na výber 2.
tam vždycky dávam, pretože ja už som fakt doplantaný. Lampy, nie kvety. Tieto tam vždycky dávam. Som doplantaný, koľko mám tých kvietok. Tu musíme dať svetlo, tu musíme dať svetlo, tu musíme dať svetlo, tu musíme dať svetlo, tu. Teraz tu dáme edit mode. Troška to tu presunieme. No dobre, celkom to tu máme. Dal by som tu ešte koberce, ideme ponakupovať. Ideme ponakupovať ešte koberce, tu sú. Ja mám najradšej tieto klasické, ale môžete si tu dať všelijaké. Mne sa páčia tieto. Možno potom napíšete, že koberce do kuchyne nepatria, ale ja to mám celkom jedno. Proste sa mi tie koberce páčia a ich tu proste budem mať. Čo to tu nejde? Tak. Aj mi to nevychádza. Zároveň musím ešte dať edit mode. To musím posunúť. Tak. To. Hej. Musím ešte kúpiť jeden koberec. Kde sú koberčeky? Tu. A musím kúpiť ešte jeden koberec. Mal by som si spraviť túto misiu. Tak. Podľa mňa to je pekné. Tu už by sa mi asi nezmestili, no jasne. Dobre. Ešte v tomto videu by som chcel stihnúť, že ideme prankovať ľudí. Tak idem dole. A mimochodom by som si mohla dať na barake resku. Ju tam dám. Tak. Na hviezdičku. Idem si vyzdvihnúť pes a ideme robiť blbosti. Je dobré, že mi niekto nič majzol autobus. To som rád. Misil. Aj za tento security systém. Až tu po mňa sňahové gule. Za ten security. Berem auto. Bus a idem za neho búrať. Hop, hop. Ja som ho prevrátil. Počkaj, ja ti pomôžem. Nie. Som rád. Ja som na ľade. Ideme driftovať. Ideme blokovať toho typka. Uj. To ma nehejte, že niekto si chce niečo spraviť a ja ho v Brick Life proste provokujem. On teraz bude kempiť pod tým mostom. No jasne. Zoberiem si úprimne radšej na toto dodávku, to je lepšia. Na ľad. A už ide preč aj. Idem za ním. Týmto by som ho mohol furt provokovať. Ja ho mám... To by si teraz kúpal Battle Pass, fakt. A vidíš si to autíčko. Čakám. Idem si zatiaľ quest vyplniť. A ľudia, jak hráte Brick Life, tak zbierajte tieto peňažky, tie vám tiež celkom dajú. A sú celkom dobré.
Sice neviem, jak sa vyškrabať tam, ale to nikoho nezajíma. Musím zase dobre zaparkovať. Ježiš, som zabugovaný. Aj zase ten megafón. To je proste strašne easy zarábanie. Nie je niekto na ľade? No, poď na ľad. Kam idem? Čo, ak by ste chceli vidieť môj dom, čo som si staval, ten je síce otrasný, ale... idem vám ho ukázať, musím ísť hore, aby som si mohol spadnúť ten tu má dom. Aj tu je tá škola zase tá demetná. Je tu kdesi voľné miesta. Aj ten dom som mal, keď som ešte nemal prachy. Je tu voľné miesto vôbec? Tu je voľné miestečko. Tento barák. No, tu som mal síce nejaké veci, ale to sú hnusné. No, barák, tu som mal takú predsieň, tu som mal taký jedálenský stôl, tu som mal kuchynku, tu som mal nič. Tu som mal nejaké krabice. Tu mám kúpeľku, to je strašne pekná, mne sa páči. A tuto mám svoju izbu, ktorá sa mi tiež páči. Ale hovorím vám, že najkrajšie sú tie byty, pretože oni sú priestranné, dobré, kvalitné. Len síce furt musíte s výťahom hore, dole, ale mne to nevadí. A hlavne keď ste pred bankou, tak je to dobré. Aha, mňa to vykoplo. Ja budem končiť toto video, jak ste si užili video, dajte like. Ja sa s vami lúčim. Čaute.